Ahojte, moje meno je Samira, vítajte v dnešnom videu and welcome to my YouTube channel. Dnes sa spolu pozrieme na rôzne výrazy a skrátené tvary, s ktorými som sa stretla, keď som scrollovala a trávila čas na novej sociálnej sieti Threads. Neviem, či ste sa s ňou už stretli, pokiaľ nie, tak sa ešte len možno stretnete. Každopádne, ako som si čítala rôzne príspevky, tak obsahovali niektoré slovíčka, ktoré som si musela ujasniť, aby som pochopila kontext. A bohužiaľ nespravila som si screenshoty, to ma napadlo až teraz, keď som chcela spraviť video, ale to nevadí. Ukážeme si slovíčko alebo nejakú skratku a možno už tieto výrazy poznáte, takže môžete sa otestovať. A ak nie, tak sa naučite niečo nové. Takže mám pre vás 5 výrazov, ktoré si spolu prejdeme a poďme teda na prvý z nich. Máme tu 4 písmenka, čiže S-A-H-M, alebo v slovenčine SAHM. Vedeli by ste, čo to znamená, alebo od čoho je to skratka? Je to stay at home mom, teda matka v domácnosti. Takže toto bolo jedno zo slovíčok, ktoré som sa naučila, akože samozrejme poznám stay at home mom, ale nikdy som to nevedela takto skrátené, takže už viem, že SAHM je stay at home mom. Druhý výraz, na ktorý som natrafila, je thread wife. Vedela som, že ide o nejakú manželku, konkrétne ide o traditional wife a neviem, či ste vedeli, ale nie je toto isté ako stay at home mom. Takže prečítame si, alebo môžete si vidieť na obrazovke text. Well, traditional wife doesn't refer to your ordinary stay at home mom. Čiže neodkazuje to, alebo nie je to isté ako matka v domácnosti. The thread wife is eerily perfect, čiže je až desivo dokonalá. Her home is spotless, čiže jej domov je bezchybný, ano, všetko je na mieste, čistý a podobne. Her makeup is on point, má dokonalý make-up. She makes nearly everything from scratch, usually in a perfect dress. Čiže robí všetko od nuly. Myslím si, že skôr sa to týka, keď hovoríme o jedle. Nemusí to byť len jedlo, môže byť aj o biznise, môžeme hovoriť aj o biznise alebo o iných veciach, ale myslím, že v rámci domácnosti tak ma napadne jedine jedlo. Čiže nepoužíva polotovary, ale robí všetko from scratch, čiže dá múku, vajce a podobne. Usually in a perfect dress, že v dokonalých šatách. A neviem, či ste videli alebo pozerali Desperate Housewives, čo sú zúfalé manželky. Tak mi pri tejto thread wife napadla Brie Van de Kamp, ktorá bola presne takáto tá dokonalá žena v domácnosti, alebo tradičná manželka. Čiže z tohoto som pochopila, že nejde o ženu, ktorá musí mať dieťa, ale môže to byť žena, ktorá je vydatá a zároveň sa stará o domácnosť. Ale môže byť teoreticky aj bezdetná, ale môže mať dieťa. Dobre, a vlastne v dnešnej dobe môžeme vidieť takéto ženy aj na Instagrame. Ale kto vie, ako veľmi je to pravda. Dobre, takže sme tu mali druhý výraz, čo je thread wife. Poďme na tretí z nich. Máme písmenka OP. Viete, čo je to skrátka na sociálnych sieťach? Je to original poster. Teda je to osoba, ktorá začala ten pôvodný príspevok, áno? Čiže pôvodný status alebo koment. A ľudia potom už pod to komentujú. Čiže keď na tohto človeka odkazujú na ňo ako OP, original poster. Potom tu máme písmenka IRL, čo znamená in real life, v skutočnom živote, čiže nie v tom digitálnom. Pozrieme si teda definíciu. IRL is an abbreviation for in real life, which indicates that we're talking about our normal everyday life and not the digital lives we lead online. Takže ide o život, ktorý bežne žijeme, lebo všetci vieme, že sociálne siete, nech ste kdokoľvek, tak nezachytávajú vašu realitu. Každodennú, dennodennú. Takže keď niekto napíše IRL, odkazuje na to, že v reálnom živote sa toto asi nestáva.
Dobre, určite by pomohlo, keby som tu mala tie screenshoty, ale keď sa stretnete s týmito výrazmi, teraz už budete vedieť, čo znamenajú. Takže, dobre, poďme na posledný z nich, ktorý som si pripravila, a to je ND. ND som našla, že je viacero významov, môže to byť no date, čiže vo význame bez dátumu, čiže nevieme, kedy nejaký výrok bol citovaný, ale to sa moc nepoužíva na sociálnych sieťach, to je skôr, keď píšete nejakú prácu. Ale na sociálnych sieťach som našla dva výrazy. Jeden z týchto výrazov teda by mal znamenať no drama, vo význame teda, že no worries, no problem, čiže nič sa nedeje, všetko je v poriadku, nebudeme z toho robiť drámu, it's not a big deal, áno, nebudeme z toho teraz robiť nejakú veľkú vec, čiže no drama. A druhá situácia, kedy ND bolo použité, bolo ako no damage, čiže no harm done, čiže nebola spôsobená žiadna škoda a väčšinou na damage môže byť aj škoda na aute alebo nejaká škoda fyzická, ale na sociálnych sieťach ide skôr o aj v reálnom živote, ale väčšinou keď sa píšu tieto komenty, tak ide o, že nebola spôsobená žiadna újma na psychickom zdraví, by som skôr povedala. Ok, čiže všetko je v poriadku, no damage. Čo v podstate môže byť kvázi ako no drama, čiže nič sa nestalo, všetko v poriadku. Takže toto sú naše dnešné výrazy, ktoré sme si prešli, a to teda SAHM, stay at home mom, trad wife, čo je traditional wife, a je to iné ako stay at home mom. A tretí výraz, ktorý sme tu mali, bolo OP, original poster, potom sme tu mali in real life a posledný ND ako no drama or no damage. Takže dajte mi vedieť, či ste sa aj vy stretli s nejakými výrazmi, nejakými skratkami v poslednej dobe, ktoré ste si museli vygoogliť, aby ste pochopili kontext. A to je na dnes z mojej strany všetko. Viac mojich videí nájdete na www.speakuj.sk, na mojom YouTube kanále Samira Speakuj.sk a moje online kurzy nájdete na Skillmea.sk. So, thank you for watching and have a great day.